opäť veľmi zaujímavá vec lov sršňov a to sú také tie veľké ázijské sršne. To sú tie, neviem či najväčšie na svete, ale sú fakt, že brutál, sú také hajzle, odporné hoveda. No a dostali sme kontakt na jedného pána, opäť v regióne Yunnan, čo je pri barmských hraniciach. Oni tam lovia tie sršne a potom ich jedia. A jedia hlavne aj sršne, ale hlavne larvy. Že to je obrovská delikatesa. Tak si hovorím, že z tohto musí byť epizóda. Ale prvýkrát, keď som tam bol, nebola sezóna sršňov, tak som musel prísť druhýkrát. Sezóna sršňov je tak okolo kvietna, pomedzi dubna, kvietna, apríl, máj. Prišli sme tam, sme sa teda stretli s týmto lovcom sršňov a ideme teda nájsť nejaké sršne hniezdo. On povedal, že našiel jedno, také špeciálne, ale je strašne vysoko v korunách stromov. Tak sme si dali také včelárske obleky, ale to neboli také klasické, to boli také hrubé včelárske obleky, lebo keby ťa tých sršňov, že 10 s tým píchlo, tak môžeš zomreť. To sú tie hoveda. 10 sršňov má dostatok jedo, sú tam aj prípady smrti. Čiže to sú také tie hrubé včelárske obleky, dokonca majú aj ventiláciu v sebe, lebo tam sa veľmi ťažko sa tam dýcha bez toho. No a teraz ja som tam v tom včelárskom obleku a ten sršniar ide hore, proste dal si také špeciálne mačky na boty a išiel asi, že 20 metrov hore po korune stromu a zrazu len vidíme, že pár sršňov okolo nás lieta. A prišiel dole, že bohužiaľ, že slabé, že bolo tam iba pár sršňov, že asi to nejaký orel už zjedol tie larvy, alebo teda stádo nejakých vtákov. A my, že sakra. My sme ďalší deň už museli točiť inú epizódu úplne na druhej strane Číny. A my, že čo teraz budeme robiť, že nemáte nejaké iné hniezdo? On, že to trvá dní, kým nájdeme veľké hniezdo. My, že sakra, my vám zaplatíme, zmobilizujte tú celú vašu komunitu. A oni, že OK. Tak sme mu zaplatili, zmobilizoval celú komunitu sršniarov v tom regióne a oni išli v noci hľadať nové sršnie hniezdo. Ja som potreboval ísť na lov sršňov, normálny lov sršňov. A našli nejaké hniezdo úplne, ale že úplne v prdeli. V nejakom proste lese dole pri takom, ja neviem, či to bol nejaký potôčik, tam bol strašne v prdeli. Museli sme tam ísť asi 45 minút autom a potom sme museli odparkovať auto na také lesnej cestičke. Toto bol ten druhý deň. Skoro ráno sme museli kvôli tomu vstať, lebo my sme hneď po tom love museli ísť na druhú stranu Číny. Prišli sme tam, ja som sa len modlil, aby to bolo dobré, aby tam boli sršne. Prišli sme 20 minút, asi sme kráčali proste dole do takého hlbokého lesa. A ja, že kde to tu akože má byť? A on, že no, tuto to je, že priprav si už kameru. Tak ja sa, čo tu má byť? A povedal aj mne, nech idem na taký niečo medzi kríkom a stromom. A tak som sa tam štveral a bolo to pomerne náročné sa tam vyštverať. On išiel prvý a ja som bol za ním. A teraz v jednej ruke kamera a ešte som sa musel tak štverať tam a zrazu len počujem, jak do niečo akože udiera. Behom sekundy bolo okolo mňa tisíce takýchto sršňov. A ja mám panický strach zo sršňov. Dostal som tam, mám pocit, že to bolo možno niečo ako taký trošku úzkostný stav. Začal som tam ťažko dýchať. A to je taký ten mechanický, hnusný zvuk, také a celá moja kamera, ja som nevidel mikrofón, ja som nevidel objektív, ja som bol, že kompletne celá ruka od sršňa, ja som nevidel, lebo všade boli sršne. A ja sa veľmi bojím sršňov. Zle sa mi dýchalo a ja končím, škriekal som tam jak žena, strašne niečo. A ako som chcel odísť, mne sa zakliesnila noha do takého pažezu alebo konáru, alebo ako, ja som sa nevedel hýbať a ja som nevedel ani, ťažko sa mi dýchalo, lebo mám panický strach za sršňou a iba mu hovorím, že prosím, po slovensky. A trošku som aj mixoval angličtinu, keby náhodou vedel, ale nevedel, pán sršňar. Pomôžte mi niečo. A on si tam len proste tam bral úplne bez problémov pomaličky tie plásty, ani sa na mňa nepozrel a ja som tam s tou kamerou. Čiže potom som sa trošku ukludnil a mali sme absolútne fenomenálne zábery. On mal GoPročku na hlave. A tam niekto točil ešte ze země tebe? Áno, Palo.
A Palo Dvořák, ale on bol že podo mnou, on sa nevedel ku mne dostať. Ja som bol fakt v hrozne vykrútenom stave. Ale má natočený to, jak ty si obsypaný. Určite. Aj on bol dosť, to boli že tisíce sršňov. To bolo obrie sršne hniezdo. Naozaj mobilizovala si fakt celý kraj. Měli ste ten oblek? Áno, mali. Jo. Ak by sme nemali, tak tu určite nie som. To všetko ťa chce zabiť. To není ako, že by ste na tebe jenom sedli. Nie, to sú agresívne hoveda. Pre mňa je sršeň absolútny fail matky prírody. Hovorím to a píšem to aj v knihe. Mám tam jednu poviedku o sršňoch. Sršne, zuby múdrosti a kostrč sú 3 faily matky prírody. Nedáva to zmysel, na čo ich máme. Čiže potom som sa ukludnil, mali sme tie plásty a musím povedať, že sršne larvy sú jedno z najlepších divných jedál, aké som kedy mal. Chutí to ako kondenzované mlieko. To by ste ani nepovedali, že jo?